Rado! Ja zajtra budem, keď pojem kúpať to auto, tak pojem. Raz ťa ty si sa kde zabudol? Kedy? No teraz. Pri poslednom kontakte. Tak dojebával som tam posledný. Máš bol, čo tam zostal? Kúkaj, ja som dlhší pán, nech kúkos. Ktorý album to bude vládať na Facebooku? Kolkátka. Ktorý album? Kolkátka album toto bude. Tam sa nemá ani ešte jeden kontakt. Koľko? 86. Iba, neverím. 85 to bol na žetečku, ne? Ne. Dobre, to vyrobím. Pôjde niečo pred smrťou? Mňa nedostanete. Dobre. Ani mňa. Ani mňa. Zdar, čo je ty? Garda! Táto situácia už bola neriešiteľná, by nás rozhýbali. Tak? No, tak jasné. Tak? To je... Stredom, ale... Počkej, tie hviezdičky. Naučiť. Že jedna? Dobre, že jedna? Prečo mi boli lepšie, aj keď sme sa odpracali. Doprava a doľava, nikdy sme si nešli pred zbraňou, to už som si všimol teraz. To je to úplne. Snažili sme sa tými poloblúkmi, no. To vieme. Ďalšia vec, chalani, keď sa obraciam, hej, ja viem, že okolo mňa... Tak to ho vyzerá bude. Toto, hej. Tak nerobím zo zbraňou toto, ale... Dobre, to sa... Mierim, spravím toto. Že vraj. Mierim si na nohy. Deti moje. Zabil! Si zabil, si dosral, si došťal. Počkajte, natočte, nechal ani. Koľko, ty si kurna. Spokojný? Jasne.